Držíme Alt a stlačíme masku a opätovne sme v našej póze, kde máme našu originál. Pleť teraz si bielým štecom normálne vyznačíme iba tvár a krk. Dávame pozor samozrejme na tie doplnky. Okolo očí dáme pozor, aby sme nerozmazávali aj veci, ktoré by sme rozmazané nechceli. Čiže okolo pier. Oči. Tieň, keď trošku rozmažeme aj, tak to absolútne nevadí, lebo ten má byť vlastne nejakým štýlom rozmazaný na tom oku. No. Čiže teraz sme si označili vlastne iba miesta pleti. Držíme Alt a stlačíme toto tlačítko, vytvorí to novú vrstvu a potvrdíme, že použiť ako clipping masku a dáme OK. Teraz si nastavíme tento štetec na pomerne väčší, ale opacity mu dáme krytie na nejakých 48%. A teraz ideme vlastne, vidíme tu také flaky trošku po tvári, tak ideme opraviť tie flaky, čiže stlačíme Alt, navzorkujeme si tú farbu a klikáme tu takisto, aby sme vlastne odstranili všetky možné flaky. Tu máme túto tmavú, čiže tak, tu máme nejaký flak. Vzniklo to rozmazávaním, pretože pleť nebola dokonalá a nebola ani jednotná. Na niektorých miestach bola viac porovitá, na niektorých menej, takisto svetlo. Čiže teraz už teoreticky, no to som asi prehnala. Teraz je to už lepšie. Ešte v týchto miestach krk je príšerne flakatý kvôli tieňom. No a miesta, ktoré napríklad sme nechceli, tak mážeme, ako napríklad toto, čo som označila, lebo tam je tieň z brády. No je to podstatne určite menej flakaté, aj sme vlastne trošku vymodelovali tú tvár. Samozrejme, takéto vyhľadenie je úplne nereálne, čiže nastavíme si zase túto vrstvu na nejakých 70%. A vidíme ten rozdiel. Originál, zjemnené a bez vyváženia niektorých nezrovnalostí. Teraz sa postavíme na túto najvrchnejšie, zase držíme Alt, klikneme použiť clipping masku a dáme soft light a použiť 50% shadow. Zväčšíme a niektoré nastavíme si nástroj zosvetlenie midtones a nastavíme na nejakých 22. Vlastne v okolí, kde máme nejaké vrásky, tak vlastne zosvetlíme. Pokiaľ chceme rýchlejšie, tak môžeme dať aj toto. Shadows. No, je to vlastne kvázi iba na zjemnenie týchto vrások. Aby neboli tak viditeľné.
Čiže takto, aj tuto môžeme zasvetliť trošku. Lebo vrásky extra nemala, ale tu pod očami už áno. Tak. No. Čiže vidíme zosvetlenie týchto miest. Dáme zase trošku nižšie. 59. Teraz zase vytvoríme takýmto štýlom novú vrstvu, ale nastavíme ju na overlay a dáme prekryť shadow. A teraz ideme filter, noise alebo šum a pridať šum, add noise. Nastavíme tu na nejakých ja nemám 100%, čiže dám sa na 100%, aby som dobre videla ten šum. Čiže pridať šum. Skúsime nejakých 11. No, toto môže byť. Dáme OK. Teraz dáme filter, blur alebo rozostrenie a Gaussian a dáme to na nejakých 0,8 napríklad 0,7 a ideme do filter, štilizácia a emboss. Teraz nám vznikne vlastne takéto niečo. Dáme OK a edit a fade emboss alebo Ctrl Shift F. Zjemníme to a vlastne vznikne nám na tej pleti taký mierny šum, že nie je to také strašne prehladené. No. Čiže oproti tomuto originálu tak toto mierne vyhladíme. Záleží od nás, ako veľmi to chceme mať vyhladené. Tu nevadí napríklad tieto pory, čiže v tejto najvrchnejšej Ctrl Shift Alt E použijeme patch tool alebo záplata po česky. Označíme si a premiesníme to sem. Keď chceme lepšiu farbu, tak je dobre použiť ten filter, ktorý som už spomínala. Čiže filter 1.1 a skin tone. Teraz si navzorkujeme farbu pleti, čiže napríklad tu dáme all. No automaticky nám to zobralo do takejto. Skúsime sa preklikať týmito farbami. Dobre, takže ostávame na tomto. Môžeme si zvýšiť trošku saturáciu, v prípade kontrast. Ale musíme dofarbiť tú farbu, aby nebola taká dozelená. No, urobím to ešte asi raz. Alebo mi to nejak nesadlo. Takže 1.1 skin tone. No, bere to nejak do zelené. Trošku to zmenším, aby som videla, lebo je to originál, vravím, je to strašne rúžovo-červené, čiže teraz nevie, čo s tým má robiť. Skúsime tento africký.